Určitě aj vás jako obec zasiahla táto situácia. Prijali ste určite mnohé opatrenia a mňa by dnes zaujímalo, ako sa to vás, alebo teda vašich občanov dotklo, čo všetko ste museli priškrtiť alebo prípadne sa zriecť nejakých možno ďalších naplánovaných investičných vecí. Áno, je to pravda, pán redaktor, lebo to nás zastihlo, ako aj všetky samosprávy, obce, mesta, ale dá sa povedať aj celý svet. Tak ako aj táto situácia, nie je len zdravotná pandémia, ale dá sa povedať, že nás zasiahne aj finančne. Finančne bude postihnutá aj naša obec Hrabičov, nakoľko menšie obce, ako aj my Hrabičov, to najviac pocíti, lebo my nemáme žiadne iné príjmy, nemáme žiadne podnikateľské veľké subjekty alebo firmy, ktoré by nás mohli v tomto čase tu zachrániť, lebo my sme odkázaní len na štát a na výber daní od našich spoluobčanov. Budeme, aj sme prijali určité opatrenia, čo sa týka primateľskej škôlky, tak ako aj s pracovníkmi na obecnom úrade. Nechcem sa tu nejako zapodievať číslami, lebo to len čas ukáže, ale už nám to všetko nasvedčuje, že táto finančná situácia nebude krátkodobá, keď si aj veľmi želáme, aby to čím skorej skončilo, ale toto bude mať finančný dosah aj na ďalší rok a veľmi, veľmi sa obávam, že akcie, ktoré sme si ich naplánovali, budeme musieť veľmi dobre zvážiť a zoškrtať, lebo nebudeme mať na to nejaké spolufinancovanie, aj keďže obec Hrabičov momentálne bola veľmi finančne dobre konsolidovaná. Vedeli sme si ušetriť vždycky tomu volebnom období aj finančné prostriedky, ktoré sme potom použili na väčšie akcie. Dobre, no skúsme aspoň tak trošku naznačiť, čoho všetkého ste sa museli zriecť, alebo teda aké opatrenia ste museli prijať. Tak momentálne sme ešte neprijali nejaké opatrenia také drastické, lebo tieto projekty, ktoré máme rozbehnuté, dá sa povedať, že kryjeme v rámci dotácií. Čiže to boli nejaké staršie záležitosti? Staršie záležitosti. Čo sa týka minulých rokov, čo sme si ušetrili za vlastné prostriedky, tak sme venovali do ciest. Robili sme ucelené úseky, dá sa povedať, že Hornej ulici, Nová ulica nad ihriskom s prepojením na Dolnú ulicu. Tam sme preinvestovali vlastných prostriedkov cca 25 tisíc. V Lani, čo sme mali za ušetrené prostriedky, čo sme vždycky mali prebytok hospodárenia, tak sme si vždycky ich troška tak na tú väčšiu akciu, tak v Lani poslanci a spoločne sme sa dohodli, že sme opravili cestu do osady Boháčovci, kde to bolo už katastrofálne. Dá sa povedať, že tá cesta s tou rekonštrukciou sme spojili aj Hornú ulicu, aj námestie, tam sme zase opravovali prepady po plynofikácii, tie prípojky nám posadali, tak sme to museli vyfrézovať a nanovo sme to rozšírili a položili sme nový asfaltový povrch. Tam sme použili cca 22 tisíc. To bolo odsúhlasené, lebo tieto finančné prostriedky, to sme si šetrili, dá sa povedať, každé volebné obdobie na takúto väčšiu akciu. A v Lani ešte aj poslanci odsúhlasili služobné auto Dacia Duster na leasing, ktorý bude trvať 4 roky. Tak to je dosť, inak to sú desiatky tisíc na takú malú obec. Áno. Koľko má obyvateľov obec Hrabičov? Momentálne máme teraz 578
obyvateľov. Obyvateľov, no tak to je no. Máličko a áno. Investujete 10 tisíc v podstate. To sa dalo len s tým, že sme viacej také väčšie akcie vždycky mali pokryté, kde sme získali prostriedky finančné i aj tak, z dotácií. Dotácií. Tu sme si z podielových daní a šetrní, čo sa týka pri už komunálnom odpade alebo nakladaní s komunálnym odpadom, veľkokapacitné kontajnery, to sme všetko, dá sa povedať, prehodnotili a dali do takého, že sme mali menšie náklady a veľké výdaje. No. Áno, tak to ale nebolo to za rok, lebo aj vlaňajší rok sme skončili v plusových číslach. Mm-hmm. Nechcem sa ešte k ním vyjadrovať, lebo tieto budeme veľmi potrebovať v najbližších týždňoch a mesiacoch. Mm-hmm. No. Že možno, že na kapitálové prostriedky, na nejakú veľkú operáciu sa veľmi nemôžeme spoliehať, ale spolieham sa, lebo máme, dá sa povedať, požiarna zbrojnica. Tam sme dostali 25 tisíc. Tá bude každú chvíľu odozdaná, len nás troška zabrzdilo zmena stavby, lebo sme museli niečo riešiť stavebne. Je to tam všetko už len dotiahnuť, založiť bránu, spraviť fasádu, tá časť by bola ukončená. Čiže to tiež z dotácií? To je z dotácií, z ministerstva vnútra. Druhú, ktorú máme rozpracovanú, máme Wi-Fi pre teba. Wi-Fi pre teba a obec Hrabičov. Tam sme boli tiež úspešní. Tam sme získali na internete lepšie spojenie tu obce, lebo máme tu rozsiahle aj osady, aj ten slabší signál. Tak tam sme získali, už je to aj vysúťažené, 13 500 euro a budeme mať umiestnených 10 bodov po celé obce, či je to múzeum, pílka, potom je to ihrisko, šatne, dom smútku, námestie, osada Hríbovci, ktorá zasiahne, tam máme až dva body, aj osadu Boháčovci, potom máme ešte aj interiérový, čo sa týka sálu kultúrneho domu Javiska, lebo tam napojenie cez tie šestovky múry je problém cestu Wi-Fi-nu, tak to bude zosilnené, tak máme, dá sa povedať, že toto verejné priestranstvo bude napojené, že návštevníci, ako i občania, budú mať lepší internetový pokrytie, lepšie internetové pokrytie a tomu sa veľmi teším, lebo dneska bez toho je už, dá sa povedať, tejto dobe nič. Ako bez jedného oka. Hej, tak, doslova. V dnešnej dobe, dobre, a to je už schválené, len sa to ešte nezačalo, to ešte nemáte. To máme schválené, pán redaktor, máme ešte schválenú aj cez poľnohospodársku platobnú agentúru multifunkčné ihrisko MAX. To znamená, že je tam samotné ihrisko a pri ihrisku na jednej strane ihriska, alebo tak je to situované, že tam bude ešte aj fitness centrum vonkajšie pre deti, ako i pre dospelých, že si môžu zacvičiť na tých prvkoch certifikovaných na verejnom priestranstve, ktoré spĺňajú všetky tie požiadavky. Predpisy. A predpisy. To multifunkčné, to je také veľké, alebo také ako napríklad Mažarnovica, Voznica a tak ďalej. Áno, veľké, kde sa môže malý futbal hrať, futbal, tenis, basketbal, házaná. Kde plánujete? Na tom betónovom, na pôvodnom, lebo už to betónové nesplňa, čo sa týka ani cez hygienu normy pre deti, ani pre športovanie, lebo to nie je odprúžené. To je len taká doteraz... No, betón. Betón, doslova. A bude to osvetlené a sme ešte potom si dali dodatok k tomu, aj čo nám potom schválili, že budú mantinely. Nebude to len ohradené, dá sa povedať, pletivom, ale budú mať aj klasické mantinely, typizované. Hej. A na toto všetko v podstate budete mať tú spoluúčasť financií? Tu tejto
v tomto projekte multifunkčné ihrisko cez PPAčku, tam nie je žiadna 5% spolúčasť. Nie je žiadna? Tam nie je. Tam nie je žiadna. Ale na tie Wi-Fi pre teba, to cca 750 eur z tých 13 tisíc a na tú požiarnú zbrojnicu 1400, to si vždycky ešte vieme nájsť, áno, ošetriť. Dobre, takže toto sú akcie, ktoré, alebo teda investičná výstavba, dá sa povedať, ktorá buď už prebehla, alebo teda vás čaká. Áno, niektoré áno. Je, alebo bolo niečo také, čo ste sa vlastne museli úplne zriecť, že ste to mali na pláne, ale žiaľ, vám to už teda nevinde. Tak vám poviem, že nie. Nemali sme také rozsiahle, rozpracované akcie. Tuto to bolo tak spravené, že bohužiaľ, alebo chvála Bohu, že nemáme taký projekt, že by sme ho museli zakonzervovať alebo také alebo niečo. Alebo zrušiť dokonca. Alebo zrušiť, alebo že by sme museli zatiaľ nejaký úver alebo medziúver. To zatiaľ z mojej strany nehrozí ani z obce. Ale asi je to tento rok, to bude aj všetko. Áno. Pádom, že už viac asi nebudete rozmýšľať nad... Už ďalej nebudeme, lebo... Momentálne táto situácia, ktorá nastala v roku 2020, keď je to aj krásne číslo 2020, tak niečo to aj znamená, lebo dosť bolo zmien. Boli voľby. Potom prišla táto situácia, ktorú nikto nepredvídal a je tu výmena na tých ministerských postoch. Je tu tak ono, to všetko troška... Aj keď to máme vysúťažené, aj schválené. Tak sa to ale pozdrží, lebo... Sa to pozdrží, lebo tam sú noví pracovníci a musia sa s tým oboznámiť a dúfam, že to ostane tak, ako je, že nepríde k nejakému... Úplne iným nejakým... Áno, lebo môže sa... pravidlám. Presne tak, lebo toto už neviem ovplyvniť ja. Len vravím, že bolo by to prospech, že sú to také akcie, že kde pre občanov... A pre mládež veľmi kvalitné projekty aj pri malej účasti obce. Že jedine môžeme do takých a za to sme aj si sem tam prišetreli, že bola taká malá spoluúčasť. No. Dobre, tam na začiatku ste hovorili, že teda zatiaľ ste neprijali žiadne také drastické opatrenia, ale že máte na pláne teda niečo prijať, tak čo? Kedy a z čoho idete škrtať? No, škrtáme momentálne, dá sa povedať, len z finančnej čiastky. To sú mzdy. Mzdy, čiže zamestnanci obce. Zamestnanci obce, tí zatiaľ idú na režim taký, že aby bolo zabezpečené, aby boli zabezpečené všetky služby, čo tu obnáša, lebo máme tu aj matriku. Ale nakoľko... mali aj dovolenie, čo si šetrili na dovolenku, tak sme teraz prišli tak, že četne mňa čerpáme si starú dovolenku. Čo sa týka upratovačky, tam došlo zmene hodín pri upratovaní. Čiže skrátenie úväzku. Skrátenie úväzku po dohodou. Čo sa týka materskej škôlky, tam je zatiaľ na 80% len upratovačka a vedúca školskej jedálni, ktorá ešte popri tom po dohode 4 hodiny každý deň aj odpracuje. Áno, prospešné práce. Pani riaditeľka, učiteľka momentálne aj s pani kuchárkou sú na očerky, lebo majú ešte malé detičky, chorľavé. No a ako náhle sa situácia, budeme vidieť, ako sa bude vyvíjať. Dúfam, že sa to dá do nejakého normálu, lebo nechcem porušovať ani, dá sa povedať, nejaké ich práva a povinnosti, ktoré majú. Zatiaľ je tá spolupráca s personálom, pracovníkmi dobrá. Zatiaľ sme prišli stále k dohode. Budeme potom sa uberať a znova si sadneme, ako sa finančná situácia... Ako nám to ukáže čas, tak budeme, budete pokračovať budeme v tomto, pokračovať, alebo, nechcem popredku robiť tu nejaké opatrenia, na ktoré zase,
keď z niektorej strany aj mám právo, ale nechcem zase predbiehať zbytočne. Čiže potom, no a čo sa týka takých nejakých obslužných záležitostí obce, ako je, ja neviem, smeti, alebo malé obecné služby, alebo hasiči a tak ďalej, tam sa robili nejaké opatrenia, alebo vôbec pracujú títo ľudia? Áno, to je, dá sa povedať, že táto obslužná činnosť, alebo pracovníci VPP a môj ako zástupca, čo ich má na starosti, majú to, dá sa povedať, pod kontrolu. Čiže robia, operatívne robia, zabezpečujeme všetky služby, či už teraz začali aj s kozbou verejných priestranstiev, cintory na ihriska, aj popri ceste, aj dá sa podať komunálny a separovaný odpad, lebo cítim to, že ako dá sa povedať, možno, že to poviem tak troška drasticky, že preto Veľkou nocou strašne veľa priletelo chalupárov, ktorí tu ostali. Aha, takže máte... Ktorí tu ostali viac. A to sú niektorí aj 5, aj 6 členné rodiny. A bolo to cítiť na tých našich stoiskách, kde máme umiestnené, že ten odpad sa zvýšil. Lebo už sú tu, dá sa povedať, 2 mesiace non-stop. No ale musím teda aj z tohto miesta poďakovať aj našim občanom, ale aj chalupárom, teda že za ozaj profesionálne a zodpovedné dodržiavanie všetkých opatrení, ktoré boli nariadené, a ďakovať Bohu, že je to zatiaľ našej obci tak, ako je. Dúfam, že sa to len vylepšuje, dodržujú rozostupy, či už po našej našom teda potravinovom reťazci Jednota. Za to chcem veľmi poďakovať aj vedeniu Jednoty, že otvorili túto predajňu. A teraz personál, ktorý tam pracuje, konsolidovaný, úplne ma to teší, že majú to pod kontrolou. Tak vravím, že tieto opatrenia, nosenie rúšok, rozostupy, žiadne stretávanie, žiadne schôdzovanie sa tu neudie. Maximálne nákup a idú do svojho, svojho obydlia alebo už do svojej domácnosti. Čiže sú disciplinované. No, a čo zase by som ešte chcel podotknúť, tak chcem aj touto cestou poďakovať našim dobrovoľným hasičom pod vedením predsedu pána Peťa Repiského, ako i veliteľa Zdenka Supuku, že zabezpečujú od prvého začiatku pravidelne tie rozpisy, jedine dažďová prehánka ich troška odradí, ale zabezpečujeme už, dá sa povedať, non-stop, teda oni zabezpečujú dezinfekciu verejných priestranstiev, zástavok, aj náboženské služby, teda kostôl, smetné nádoby, lavíčky. Čiže všetky také tie preferované. Všetky, aj dá sa povedať, že ešte stíhajú mi aj pomôcť. Príklad poviem, ako minule sme sa stretli aj pri netradičnom stavaní mája. Sú mi veľmi nápomocní. Ja im touto cestou teda veľmi ďakujem. A som veľmi rád, že taká najlepšia odmena pre nich bolo získanie nového auta požiarnického Iveco Dial, ako i povodňový vozík. Ešte im tomto roku, ak nám to všetko vyjde, chcem spraviť jednu zasadacú samostatnú miestnosť so skladom starej požiarnej zbrojnici. Dneska som podpísal zmluvu, ministerstvo vnútra mi schválilo len časť dotácií, pôjdem to možno, že na trikrát. Z 30 000, čo som žiadal, tak nám dali 11. Ale aj to sa prípojka spraví, spraví sa tá jedna miesta, aby sa oni mohli kultúrne aj kde stretnúť všetci spoločne, lebo táto požiarná zbrojnica, ktorá kde slúži obslužná činnosť, dá sa povedať, vozidlá nemajú na takú, a oni si to veľmi zaslúžia. Začali sme 28.3. V čase najhoršej krízy, vyvrcholenia tejto pandémie sme robili postrek každých 48 hodín. Komplet verejné priestranstvo a
vstupy do budov, vstupy, máme tri bytovky, verejné priestory bytovka, schodišťa, tieto veci. To sme všetko riešili, stoiska kontajnerov, tieto veci, ihrisko, čo sú okolo lavičky, takéto veci, ihriska boli uzavreté. A potom už keď sa pustilo ihriska, tak sme ihrisko komplet vyzifikovali. Celkové sme strávili tam 35 hodín. Vystriedalo sa nás 15 členov. Chodili sme trojčlenných skupinách. Potom, keď už polavilo toto, tak sme začali už tak dvakrát do týždňa, teraz už raz do týždňa, akože. Už podľa potreby a popri tom predtým sme ešte, keď bolo to najhoršie, sme monitorovali aj chalupárov. Pohyb, lebo máme to za chalupárov, máme to za chalup. Takže sme ešte riešili tieto veci. Akože nie, že sledovanie, ale no, proste upozornenie, pohyb, takéto veci, či no, dodržiavanie týchto oných opatrení a tieto veci. Tak zatiaľ sa snažíme byť naplno svojím starostovi. Boli sme ochotní aj rozvoz strávy alebo takéto veci, ale nebolo k tomu potreba. A úplne na záver ešte, ak môžem, ešte by som sa chcel aj pochváliť, teda ale aj spoločný projekt, čo sme mali. Boli sme úspešní v rámci životného prostredia, biologicky rozložiteľný odpad a komunálny odpad v Klakovskej doline. Získali sme, tá suma bola 402 910 eur pre všetky obce, Horné Hámre, Župkov, Hrabičov, Ostrý Grún, Klak. V tom balíku sme získali traktor s nakladačom, drvič, kontajner, nosič kontajnera. A ešte sme si spoločne, čo sme si odsúhlasili, zakúpime si bočnú kosu, čo sa týka popri šiancoch. Tak vravím, tieto prostriedky už stroje sa v tomto čase skúšajú na stredisku Horných Hámroch. A ak mi dovolíte, tak využijem túto príležitosť, aj keď možno, že sa im to dostane, ale chcel by som sa poďakovať. Kto to mal najväčšiu zásluhu na to, má to bývalý predseda mikroregiónu, inžinier Tomáš, ale aj teraz novému predsedovi, pánovi Mokrýmu. Lebo oni to všetko mali, tak dá sa povedať, na svojich pleciach. My sme boli len taký troška taký prípomocný. Prípomocný, tak no. Dobre, no takže vidím, že napriek tomu, že ste 500 dušová obec, takže sa tu robí sa hodne a hlavne teda vďaka práve rôznym projektom, že sa vám darí postupne budovať a opravovať túto obec. Tak už len na záver s prianím, aby sa vám aj naďalej takto darilo, aj keď sa to možno teraz pribrzdí, ale možno zase o pol roka, o rok sa to rozbehne, dúfajme. A teda ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Dobre, ďakujem aj ja.